Vzdelávanie so Sovou sa zrodilo asi 3 roky dozadu, kedy vládol nadšenec inovácií a pokroku vo firmách. Prišiel s ideou, že ako by sme to vedeli robiť, tým, že ľudí na trhu nie je veľa, tak sa musíte o tých ľudí starať. Vládov prístup k tomu, ako rozvíjať ľudí, je veľmi autentický, je nezameniteľný a je veľmi ľudský. A ak dostávate informácie od človeka, na ktorom to vidíte, že to myslí vážne, že to nie je hra, že to nie je nič hrané, tak aj použijem to anglické slovo, ten buy-in tých ľudí je úplne iný, ako keď im predstavíte 12 slajdov a na 8 hodín dáte im dobrú kávu, dáte im dobré chlebíčky, tak si urobíte čiarku, že zaškolené, ale skutek utek.